Ja mám rád veľmi rád mám teplo. Pardon, ja absolútne vôbec neviem rozprávať. No takže včera som oficiálne bol účastníkom dopravnej nehody. No tento je... Čakaj. Tento je taký čerstvý ešte. Je síce malý, ale šikovný. Lebo ona síce má vodický, hej, ona má vodický. No a uvidíme sa, stretneme sa. Na súde. Never stop, they just wanna watch you love me, cause I'm at the top. I take a spot, you know that's just how we rock. Going to the cup, aiming for your top. I'm a Euro step in traffic, and my flick is automatic. And I'm mad, and why would you play with me? And what's up, yeah, what's happening? And then why they keep on chatting? Blasting, why would you play with me? Never stop. They just wanna watch you love me, cause I'm at the top. I take a spot, you know that's just how we rock. Going to the cup, aiming for your top. What's up with these wannabes? RIP, I've been tryna done them off all by the threes. All I need, I don't need a hard time here to humble me, cause all I see is hating. I could read, it's hard out here, dodging blood, chasing. Got the noise and where the love, I'm with my brothers and where the love, cause I ain't stutter. I've been tryna dodge it and play the game. I've been tryna tell you not the same. Never stop, they just wanna watch you love me, cause I'm at the top. I take a spot, you know that's just how we rock. Going to the cup, aiming for your top. I'm a Euro step in traffic, and my flick is automatic. And I'm picking mad, and why would you play with me? And what's up, yeah, what's happening? And then why they keep on chatting? And I'm knocking, blasting, why would you play with me? Me and all my brothers, all I know, heart is cold. Please don't try to judge and tell me how to cope. I'm all alone in a two-tone Maybach inside white as snow. I'm trying to show my brothers a way out if they've been trying to grow. It's hard out here, dodging blood, chasing. Got the noise and where the love, I'm with my brothers and where the love, cause I ain't stutter. I've been trying to dodge it, play the game. I've been trying to tell you, not the same. Ahojte priatelia, dobrý deň. Chcel by som vás privítať a spraviť taký úvod do tohto videa. Vidíme sa zase po dlhšej čase. Dobre. Takže ešte raz, hej. Chcel by som vás teda privítať pri ďalšom vlogu. Zatiaľ sa mi nedarí vlog točiť každý týždeň, pretože tu sa príde nejaká životná situácia, nejaká životná udalosť a ten vlog sa mi podarí točiť iba raz za 2 týždne. Takže čo už, pred pár dňami som točil vlog. Rozmýšľal som nad tým, že natočím si ho na ihrisku futbalovom, vieš, že trošku aj nejaká zmena. Na začiatku videa, vieš, že sa vám prihovorím trošku z iného prostredia. No ale prišiel som tam a počúvaj ma, bolo tak teplo, to boli tie horúčavy a tie horúčavy sú doteraz a musím povedať akože takú vsúvku dodať, že ja mám rád veľmi rád mám teplo. Pardon, ja absolútne vôbec neviem rozprávať. A chcel by som sa podeliť s vami o jednu takú skúsenosť, čo sa mi včera stala. No to sa normálne musím oprieť o stenu, aby som neodpadol popri tom. No takže včera som oficiálne bol účastníkom dopravnej nehody, ale chvála Pánu Bohu som nebol vinník. No a bol vinník jeden pán, teda čo mi išiel oproti. No a stalo sa to v Krupine, v mojom rodnom meste. A ja vám to teda veľmi rýchlo idem akože priblížiť, hej, že ja už chodím po cestnej komunikácii už nejakých 6 rokov a zatiaľ sa mi akože nepodarilo mať žiadnu nejakú veľkú kolíziu, až na jednu takú chybičku krásy som raz spravil, ale to je jedno. Ale toto bolo už také vážne, lebo vlastne celý bok auta mám taký celkom preliačený, zdemolovaný. Bolo to tak, že normálne sa to stalo v strede mesta. Takže keby sa to stalo na nejaké križovatke, hej, že niekto proste sa pomýli a tak nedá ti prednosť. Ale proste to sa stalo v strede mesta na rovnej ceste. V strede, v srdci Krupiny, vlastne ako máš mestský úrad, tak oproti mestskému úradu na tej hlavnej ceste. No a ja som normálne išiel rovno. a vlastne mal som namierené k môjmu kamarátovi, lebo sa mu narodilo bambuliatko. No, že narodený taký dlhší čas a ja som ho chcel ísť teda pozdraviť a mali sme si aj tenis zahrať, no takže taký celkom príjemný program. A už sme sa aj dlho nevideli, no tak som išiel teda rovno a z ničoho nič
normálne Škoda Kodiaq alebo niečo také, proste bolo to také SUVčko. Typek normálne vyletel oproti mne, proste do protismeru a ja som akože vôbec nechápal, čo sa deje. Hej. V prvej milisekunde mi napadlo, že chce predbiehať alebo čo. A normálne takto vyletel, ako vyletel mne do protismeru, tak normálne takto zišiel na chodník a tam ho nejako zatriasol, ale ja som mal akože pocit, že on nejako musel chytať volant alebo čo, že nejako sa mu to vymkol spod kontroly. No ako prešiel takto po chodníku, že chvála Bože, tam nikto nebol, lebo akože by ich zrámoval totálne. My boli také palacinky iba tak na chodníku, no a on sa takto vrátil vlastne ku mne a ja som sa mu chcel uhnúť, ale nemal som ako, lebo po ľavej strane chodili auta. No a týpek to, už som proste vedel, že to nedobrzdí, tak môj mozog z priebehu milisekúnd musel vyhodnotiť, že čo idem ako spraviť. No a na zdravie Viki. No a Vika tu počúval moje dramatické rozprávanie. No a ja som teda už vedel, že to typek nezachráni a ešte s takým veľkým SUVčkom. Už som vedel, že to nedobrzdí, tak som už teda vyhodnotil to, že už sa musím pripájať na náraz a narazil do mňa, ale tak ešte to stihol nejako zvrtnúť, takže iba tak do boku, ale auto som mal úplne preliačené. Dal som aj nejakú fotku. Dobre. A tak sa to dopadlo. A potom tam išla nejaká hliadka popri nás, tak som ich zastavil, oni prišli k nám, akože obidvaja sme fúkali. Neviem, či mu dali nejakú pokutu. A sme fúkali a potom sme to spolu spísali a pán bol veľmi taký milý. Bol akože nevravel nič, lebo sám bol v šoku. No a teda dôvod tej nehody bolo to, že mu spadol telefón. Že vraj mu spadol telefón a ako sa dvíhal s tým telefónom, tak aj zobral zo sebou volant a auto úplne proste do protismeru vyletel. On vyletel z tej cesty oproti mne a chvála Bohu, že sa mu to nestalo mimo obce, lebo to by už akože neúplne asi dobre skončilo, no takže ja som teda vyšiel vonku a nebol som nahnevaný ani nejaký smutný ani nič, akože človeka to zamrzí, ale treba si uvedomiť, že všetko sa deje z nejakého dôvodu a tak som proste nad tým rozmýšľal, že proste presne mne vyletel takto oproti, proste, že to ani nebola, že viac menej nikoho chyba, to bola keby nejaký nezvratný osud a nemal som proste už čo spraviť. Takže mohol som ešte cúvať, hej, ale proste to bolo možno sekundu a pol, to nemá šancu proste vyhodnotiť ešte, kým som dal spiatočku na tom mojom golfe. Ale rozmýšľal som akože nad tým, že z akého dôvodu pán Božko si pre mňa pripravil takéto niečo. No potréningové jedlo mám šošovicovú polievku s láskou varenú. Mám rád, viete čo, si takto dať chleba do polievky. No tento je... Čakaj. Tento je taký čerstvý ešte. Takže všetkým vám prajem dobrú chuť. Ak aj vy jete u obrazoviek. Inak tento prístroj mi zachraňuje život cez tieto teploty. Je síce malý, ale je šikovný. Ťahá aj rannú, poobednú, nočnú. Cez tie veľké teploty sme ho mali aj v noci zapnutý, takže... Počkaj, si chcem teraz niečo nahrať. Dobrý deň, momentálne sa nachádzame v tomto odrážadle, v automatizovanom a mám tu aj svoju šoférku. Takže čo viac si prijať, ako má takúto partnerku šikovnú, nie? Že čo... Áno, teraz budeš odbáčať doprava. Že čo viac si prijať, ako má takúto partnerku, ktorá vlastne si robí vodicky na autobus, nie? Viki, je to tak? Nie je to tak. Ale nie. Toto je vlastne... Viki, tu dávaš prednosť a... Tak, choď teraz doprava. Tak, to je ono, nič nejde. No, a máme momentálne požičaný tento automat, to je vlastne auto mojej maminy. A môj otec mi ho teda umožnil si ho požičať, takže ho veľmi pozdravujem, ocino, mám ťa veľmi rád. Ďakujem ti, že si mi pomohol v tejto mojej krízovej situácii, keďže moje auto je zrámované v Krupine. A tu sme ešte v obci, takže 50. No a tak, a vyzerá to tu takto vlastne, počkajte, ukážem vám to. Toto je ten automat, toto je vlastne prvý automat, na ktorom chodím, hej. Tu si to môžete dať do manuálneho režimu a tak. Toto sú sexy nohy mojej spolubývajúcej. Čo ja viem, to ale... Môžeme, hej, no potom nespadníme tu do garátu. Čo?
Teraz sme, tu je značka už koniec obce, takže teraz môžeme ísť. Teraz vlastne máme namierené do Krupiny, lebo potrebujem tam ešte niečo spraviť ohľadom môjho nabúraného auta. Vôbec nie som na to zvyknutý, takto byť na mieste spolujazdca, ale je to veľmi príjemné. Užívam si to. Sice musím túto mojej spolubývajúcej hovoriť, že čo ako kedy má dať prednosť, lebo trošku akože ju chápte, lebo ona síce má vodický, hej, ona má vodický. ona má vodický, ale aby to nevyzeralo tak, že nemá, ale proste ona má ešte určitý stres z toho a to je úplne v poriadku, ani ja som nebol hneď od začiatku hrdina, takže treba, ak si nie je istý so šoferovaním, tak treba ísť na to pomaly, hej, netreba nič hrotiť, takže tak. Prišli sme domov. Ja som si dal studenú sprchu, priateľa, a to je niečo neuveriteľné. Keď je takto vonku 400 000 stupňov, pokiaľ nemáš doma klímu, tak ti odporúčam takto v strede dňa si dať proste takú studenú sprchu a odporúčam ti si kúpiť takýto melón. Inak napadla mi jedna vec, že keďže som v kuchyni, tak si spravíme môj asi najlegendárnejší recept, ktorý odjakživa milujem a teraz sa s vami idem o to podeliť. No a viete, čo to bude? Joj. Bude to toto, pozostávať z tohto, veganos, tohto a hlavný účinkujúci všetkého tohto zájazdu, chleba s maslom, s cibuľou, posoliť. Keď som bol malý sopeľ, tak som toto zbožňoval. A hlavne, keď som prišiel zo zábavy, čo tam bolo, ty kokos. Hlavne, keď som prišiel zo zábavy na Bzovíku, pozdravujem Bzovík, a prišiel som ku Starkej, bol som proste v takom stave, no trošku v takom ležernom, tak som si vedel narobiť aj 6-7 takýchto kúskov chleba. Takto som tam stál o 3 ráno. No proste, ja som tam takto stál. A takto som si tam natieral tie chleba, dal som si tam cibuľu, soľ a to bolo také, mi to tak dobre padlo. No. Ja som vždycky moju maminu obdivoval, že keď sme išli do školy a ona nám ráno natierala chleba a ona chytila. Akože, to som normálne nechápal, že ako je to dobre ide. Kamaráti, diváci, akorát túto moja skvelá, úžasná, ambiciózna, talentovaná spolubývajúca spravila takúto plnku. Vicky, čo to bude teda? Makový koláč. Takže ja som vedel, že ten makový koláč, ale som si myslel, že to má ešte taký dlhší názov. Priatelia, a bude to perfektné naozaj. Ono je to úplne také krémové, také lahodné. Krémové? No, teším sa na to. No, naozaj také to bolo proste, takú štruktúru to malo krémovú. Bože, teraz by som do toho hlavu ponáhľal. No a uvidíme sa, stretneme sa. Na súde.
Je to tu. Táto maková paráda. No. Prečítal som si teda zo pár strán z tejto veľmi dobrej knihy. Neviem, či som to už niekedy spomínal, ale ja som bol veľmi skeptický voči knihám, že čo sa tam môže písať v takej knihe, čo však budem aj tak čítať 10, 20, 30 strán a ma to prestane baviť a potom si poviem, že no super, že zbytočne zabitý čas. Ale ja si myslím, že knihu nehľadáš ty, ale kniha si nájde teba. To je akože veľmi trápne, ale ja si myslím, že je v tom niečo pravdy, lebo každú knihu, ktorú som ja chytil do ruky, tak ma nejakým spôsobom oslovila. Áno, akože nemôžem zase povedať, že každú som dočítal, ale niektorá ma chytí viacej, niektorá menej, ale každá mi niečo dá a tie knihy sú veľmi dobre napísané a aj toto mi pomáha v takom mojom sebarozvoji, pretože v takej knihe sa tiež veľa dozvieš a potom to v tebe tak zarezonuje, niečo viacej, niečo menej svojím spôsobom a to ti zase o niečo viacej pomôže tento život vnímať inak a lepšie ho vnímať. Takže ja by som tento môj príhovor zakončil tak, že ja tomu rozumiem, že veľa ľudí, nechcem povedať, že väčšina, ale veľa ľudí vníma tento sebarozvoj a toto nejaké pracovanie na sebe vníma akože také zaťažujúco, že ich to proste tak obťažuje a však na čo, veď aj tak človek musí v živote riešiť milión vecí, milión starostí, milión takýchto nejakých svojich situácií v živote a tak. Dobre, akže ja to chápem, ale mne, čo sa najviac páči a čomu ja najviac inklinujem, tak je jednoduchosť. Že ja sa snažím na sebe pracovať takým jednoduchým spôsobom, že nemám veľmi rád nejaké hlboké filozofovanie. Mám taký pocit, že veľa ľudí sa snaží proste nejakým filozoficko-matematickým spôsobom pochopiť tento celý vesmír, ale podľa mňa to nie je o tom. Podľa mňa to je o tom práve, že aby si sa uvoľnil a vnímal tento prítomný okamih a vnímal tú krásu, čo ti ponúka každodenný deň a tak. Takže mne sa páči presne život v takejto jednoduchosti, v prirodzenosti, keďže chodím bosý a snažím sa stravovať tak, že jesť naozajstné potraviny. Ak chceš na sebe pracovať, alebo ak si doteraz na sebe nechcel pracovať, tak skús nejaký ten svoj sebarozvoj začať v takej jednoduchosti. Že si povedať, dobre, tak nejdem ja sa veľmi zamýšľať nad nejakými zákonmi vesmíru, ale proste idem si užiť tento deň tak, že nebudem negatívny. Áno, lebo to je podľa mňa tiež veľmi také zlaté pravidlo. V tomto živote, alebo celkovo, ty nemusíš byť toxicky pozitívny, alebo nejako prehnane pozitívny a poďme sa všetci spolu tešiť a poďme sa chytiť za ruky a poďme sa točiť do kolečka, aký je úžasný tento život. V každej chvíli. O tom to nie je. Podľa mňa to je o tom, že nemusíš byť non-stop pozitívny, stačí, aby si sa snažil nebyť negatívny. A to je podľa mňa rozdiel. Lebo byť v kuse pozitívny, stále pozitívny je náročné. Ale byť negatívny je podľa mňa oveľa náročnejšie. Počujem asi stíhačku. Aha, nie, počkaj, to je nejaký traktor. Dedina live. Dobre, však ja už vlastne končím. Fúha, ale ide mu to riadne na tom traktore. To je stroj, no, čo ti poviem. Nie je ako nejaký zaprašený Zetor starý. Ten podľa mňa aj po diaľnici chodí s tým traktorom.